S pokladom, dobre? Daro. Daro, prosím. Daro! Čo je? Tak toto chceš. Ako to má mama s babkou? Celý život sa nerozpráva so svojím rodičom. Ale babka máme veľmi ublížila. Odložila ju k sestre, nestarala sa o ňu. Ja sa starám! Hej, ty to nechápeš? Aj ty si mi veľmi ublížil, otec. Takže pred mamou budem brať toho najoddanejšieho syna. A pred deckami tiež. Ale s tebou som definitívne skončil. A to je moje posledné slovo, otcinko.